Boli preteky, ktoré sa robili ešte pod jamesom Stará garnitúra. Tiež to boli, sa mi zdá, že trojdňové. No ale potom prišla tá tragédia v Račkovej doline, kedy dvaja zamrzli pri Račkových plesách, tak potom vznikla taká odmoka. To bolo asi v 87. roku, tuším, neviem. Vtedy to sa robili také vážne preteky. Na takom preteku, že pretek dvojíc, že vidíte dve. Že no, ja ne, ja taky ne. Prvýkrát. Tie dvojice budú vždy také ako tie najkrajšie preteky, no. Lebo predsa sú to hory a človek je to lepšie, keď ide s niekým, ako keď je sám, hej, v tých horách. Čo som včera vypozoroval trochu na tých kopách, že tí ľudia nie sú až tak úplne zžití s tým, že pretekať vo dvojici, lebo niekedy som mal pocit, že sa ešte aj oni navzájom medzi sebou pretekajú. Si můžeme trochu pomoct a je to takový... No je tam taková spolupráce, že někomu se chodí, že si pomáháme, no, vzájemně, no. Když někde nemůže, tak pomůžeme s mačkama, s lyžema. A pritom by si to mohli skôr potrénovať a vymyslieť, jak si spoločne, ja neviem, prebaliť lyže na batoh, dať si tam palice, vybrať čakan, miesto toho, aby jeden dojde prvý na kontrolu a kúka sa na toho slabšieho, ako sa mu to nedarí. Nepohádali ste sa? Ne, nepohádali. A je to hlavne návrat k takému tomu pôvodnému skialpinizmu, že sa pretekalo vo dvojiciach nakedy a naozaj sú tam tie prvky toho aj lezenia, aj tie zjazdy nie sú úplne jednoduché. Sme chceli stále ten tradičný skialpinizmus Pospájať toto do takých trojdňových pretekov a urobiť také jedno väčšie podujatie. Slovo dalo slovo a rok bol pretek. Rozmýšľali sme, aký tomu názov dáme, hej, no tak u nás v dedine bol Viktor Trizna taký horel, to bol ako postavička z Baju. No a on vždycky vravel, Viktor, kadiaľ si šiel? Ale išiel som bokami. Je to taký výraz, ktorý sa tu bežne na Liptove používal, hej, a udával vlastne buď smer, ale nebol to priamy smer, hej, ale vždycky taký, čiže idem do bokov, to znamená idem dade, máš dolinu a nejdeš dolinou, ale ideš krajom doliny bokami.
No náročně to bylo jako 3 dny po sobě, že nejsme zvyklí takhle chodit. Taky nám teda první 2 dny trochu dali, ale teď jsme to stáhli. I takový převýšení jsme jako nechodili, že u nás chodíme kolem maximálně 1800. Jsme No, tady 3 dny za sebou kolem 2000, No takže... cez 2000 ešte. No, tak to je hrozný. Ale bylo to krásné jako závod. No je 3-dňová, ne? Taká, ako peramenta Tatra, Tatranská. Bardzo, bardzo ładne. I ciężkie. Dziennie ciężka trasa. Ale pekne, z jazdy najlepšie asi. Z jazdy dobre. A ten prvý deň strmá stopa bola ešte tam od teba hore. Ale ja to som už nevnímal, to len čo chalani vraví. Musíš riešiť, s kým ideš zajtra, či ťa nezasypela vína. Je to jedno, že si ideš iba po tých vlajočkách, hej. Pozeráš sa doprava, doľava, dopredu. Super. Sme sa hneď vravím Marekovi, čo ideme robiť, no ideme tam. My sme vlastne zišli celý ten žlab, ešte sme šli v takých 2 stopách. Na pešo sme to zišli a sme ju pozerali a nám nešlo do hlavy, že tá lyža tam nie je, hej, proste. Tak sme to vlastne všetko na pešo poprechádzali, hľadali sme ju naozaj strašne dlho a sme ju nenašli, tak reku, že už je po preteku. Neviem, zo 2 hodiny sme tam boli, ale už nám bola aj zima, však v tých tenkých kombinéskach sme si povedali, že nemá to význam ešte, aby sa nám to udáčo stalo, že pozrieme to niekedy inokedy. A potom vlastne Marek šiel na jar, keď sa to už roztopilo a najväčšia sranda na tom bola to, že ona bola len takých 50 alebo 100 výškových pod hrebeňom. A Marek bol nakoniec rád, že ju našiel, hej, tú lyžu. Napísal na skupinu, hej, čo máme na Facebooku, že lyža sa našla, vysmiatý celá bez škrabancov. Vymieniajú 170 pretekárov. Tak, 170, no a tá je i Polska, i z Čechy, i Slovacia, i chyba Nemci. Teší nás to, zároveň nás to aj zaväzuje do ďalších ročníkov, aby sme nepolavili a robili to stále tak dobre, ako sa to darí už týchto vlastne 8 ročníkov. Aj keď organizátori robili vlastne prípravu trať. V mnohých prípadoch aj tým, aby tá trať bola bezpečná pre pretekárov, tak oni sa museli vystaviť veľkému riziku. Výhoda vlastne, že to funguje v 3 dolinách, že vlastne každý chvíľku pilkujeme sa navzájom vlastne doplňať, že je nás viac ľudí. My sme už v teréne od stredy, niekedy už od utorka. Pred zotmením sme sa vracali. Aj piatok, aj v sobotu, no. Teší nás, že čoraz viac ľudí nám príde pomôcť bez nároku na nejakú odmenu a sú 4 dni v teréne, čiže aj im patrí veľká vďaka. V podstate od stredy s Kucom sme to vyvážali, vieš, ako ešte aj na roveri sme zapadli tam. No vieš, ako veľa snehu v tých zátačkách, sme to na 3-krát na skútri povyvážali. Čoraz budú pribúdať tie tvrdšie a tvrdšie limity, aby sme tie preteky robili naozaj pre pretekárov a pre tých najlepších. Prečo bokami západných tratiek? Dlaczego? No dlaczego, no? Bo chciałam zobaczyć takie ciężkie zawody i chciałam spróbować. A? Za rok zmienię sprzęt i spróbuję na lżejszym. Poćwiczę i zobaczymy. A vy ste nestihli stop time, kedy včera? Wczoraj, 6 minut. Taký problém, že
vlastne keď vtedy sme pustili do žlabu niekoho, do tých pár ľudí, tak to sa dalo ešte prejsť. Ale teraz, keď tam prejde 160 ľudí, tak tí poslední majú vlastne v takom dákom žlabe to tak vyšúchajú, vyšmýkajú, že tí poslední to majú tí najhorší lyžiari, alebo technicky najhoršie, tak to majú akože fakt ťažké. Cestou som si trošku narazila koleno, ale kde došla sa to som. stalo, ako? Úplne na rovinke, akože trapas. Klasika. Ale super, no, akože spokojnosť. Ale aká je hranica asi horná? No musíme si dať tých asi 200, viacej asi nemôžeme. No. To je max? No neviem. Ono aj tie, nemáme také veľké svahy, aby vlastne mohlo byť viac pretekárov. Predsa sú to len Tatry, nie sú to Alpy. Ale keby prišlo 250 a dobrých, tak to sa dá zvládnuť. Podľa mňa tento ročník, čo sa týka aj náročnosti, výšlapov, technickej náročnosti, lyžovačky, počasia, no a tých ľudí, čo to museli robiť, na kašu ich bolo, dobrovoľníkov. Ako popiči ročník, podľa mňa. Ako organizátor, no je to veľmi náročné. Lebo keď si vlastne prerátate, tak na každého pretekára je jeden organizátor, lebo je to tak náročné, čo sa týka bezpečnosti, značenia trate. Ako pretekár veľmi spokojný. Myslím, že tak ako každý by povedal, kto príde do cieľa a príde celý, aj so svojím kamarátom, plný eufórie. Včera to bylo úžasné, jako včera jsme si to užili úplně prostě když je takhle krásně to vyjde, sjezdy úplně luxusní, jo, trasa nádherná, úplně paráda. Časíčko vyšlo, aj pretekári boli spokojní, čo sme sa pýtali. Tie 2 dni boli excelentné. Dneska akurát, že bol problém, že bola hmla. Ty sejmuli ty předtím, takže ty leželi, a nebej tam ty 2 chlapy, jakože ti aspoň potom třeba ukázali, který svět, tak my jsme jeli úplně kam jinam. Musia sa vedieť orientovať aj v hmle. Je to šport v horách a v tých horách sú kadejaké podmienky. To patrí k tomu, sú to hory a stále sú ešte zimné podmienky. Spokojnosť? Bardzo dobry wyścig. My tu są już drugi, trzeci, ja drugi. Co roku przyjeżdżamy, Co roku świetna mocniej, impreza. co roku mocniejsza impreza, a lepiej zorganizowana. Wy Slováci umiecie robić imprezy bardzo fajne, sportowe, trudne, ciężkie. Bol to úplne super výlet. Precenila som úplne svoje sily, ale bojovala som statočne. Perfektné výšlapy, perfektne stopa natiahnutá, niekde strmšie mohli trošku akože miernejšie dať, ale super. Zjazdy krásne, žlaby, vysnežené ako v tuhej zime, hoci jar. Partia perfektná, no ako samé plusy a bonusy a zážitok zase na celý rok. Koukám, že to je ještě závod tady nejblíž k nám do Čech. To je prostě to, co lepšího nemáme, že my hory nemáme, takže se musí vždycky na konci sezóny udělat radost a udělat si tady krásný závod a užít si to po řádných horách. Ako to podľa dopingová kontrola? Výborne, žiadnu sme nakoniec neabsolvovali. Dali sme si medu do Camelbagu a to nás nakoplo dneska. Očividne sme cítili energiu. Med, to už všetky tieto hovadiny, gely, to je blbosť, to tiež zle. Prvý deň som sa dosral. Som mal, vieš, kombinézu takto na rukách a som sa napil toho Camelbagu a ja som to 3 roky nepil poriadne. No a potom sa povyzliekal a zistil som, že mám rukavice a na tom pod tým mám ešte kombinézu zašpať, tak som holý, vieš. No som si to zase povyzliekať. No a tak za takou jedličkou či smrečkom, čo to bolo, tam som sa vykládol, hej. Vedia sa skryť pri viazovaní. Hej, Väčšinou si to všimne ten, čo je za ním. No takže zrušiť treba gely a... Hej, a med odporúčam všetkým top pretekárom med. Takže na tom chceme tiež popracovať trošku, aby tá strava bola kvalitnejšia a aj väčšie množstvo by sa vedeli doplniť. Aby to bola strava vlastne pretekárska. No nie, vyprážaný syr s hranolkami alebo také veci.
Droby, boli aj prvý ročník, boli aj droby. Kibiców coraz więcej, którzy świetnie dopingują. Na grani najlepiej było, jak był gość z piszczałką i gra. No super było. To było bardzo miłe. Dovolenka toto čistá. Čistá. Zabudneš, vypneš telefón na 3 dní, potom pivko, cigaretka a máš domov. A späť do systému. No, lebo vieš, tí ľudia sme rozbehaní, každý má svoje. Stretneš sa len tu a nerozprávaš sa len o ski Alpe a tak, rozprávaš sa aj o živote. Kulturna akcja perfektna. Premietali sa filmy. Mali sme premietanie retro štýl Rally Červenec z roku 1994, takže boli tam skialpinistické legendy, ktoré pretekali, už vtedy vyhrávali, ako Minimadaj, a zasa vyhrávajú a neviem, dokedy budú to vyhrávať furt. Byla tam jako nějaký promítání zase asi od jakoby nějakého pána tam nebo nějakých těch, nějakých zvířátka. Ale my jsme tam moc nebyli, jsme odpočívali a pak jsme se podívali jen na trať a šli jsme spát. Večer to bolo krásne, lebo konečne sme sa dozvedeli kopec vecí, že nevieme, prečo vtedy netreba ísť do hôr, lebo svište sa vyhrávajú, čamzíky sa kotia. A doteraz to bolo také, vieme, ale keď človek nemá vedomosti, že prečo, tak často nechápe a niekedy aj porušuje veci, ktoré by nemal. Také nadštandardné vzťahy s ochranármi a sa nám s nimi veľmi dobre spolupracuje. A snažíme sa aj rešpektovať ich pripomienky navzájom. Taká dobrá spolupráca. Čo k tomu dodať? Vieš, čo je na tom super? Že je to prechod. Že to nejde jedno miesto štart cieľ, ale že je to prechod. My to máme názov bokami západných Tatier a tých západných Tatier tam veľa oni neprejdú. Všetko sa to vlastne tlačíme len tam, kde môžeme, hej. Keďže to robí Bobrovec, Zuberec a Žiar, čiže je to viac tá západná časť tých západných Tatier. Ideálne by bolo, keby sa nám podarilo, ale to je momentálne z hľadiska ochrany prírody, že urobí to naozaj v tých celých západných Tatrách. To už by bola potom šupa riadna. A čo by ste povedali na 4. deň, kebyže ešte zajtra musíte pretekať? By ste to zvládli? Čo by sme zrobili? Ešte zajtra. Pewnie. My byśmy zacisnęli zęby I do przodu. Štvrtý deň, keby som sa hecla a keby bola silná motivácia, tak a keby som sa aj nehecla a zomrela by som na svahu, tak by to bol silný príbeh. To by mohli spojiť, zapamätať teda aj vysoké Tatry. A 5 dní to spravíte. No, to už by som potreboval druhé nohy, plúca, všetko. Hlavne ide o to, vieš, že organizátor má stále chuť to robiť a ono sa to bude zväčšovať. Lebo toto je odsúdené na úspech, vieš. Už sú tu nejaké nemecké dvojice, nejakí Rakúšania a tento ročník vyšiel, hej. Zatiaľ nie sú všetci v cieli, ale nikoho, ako sa povie, nezabilo. Vyzerá, že to naozaj je veľmi dobre aj zabezpečené, že sú aj ľudia aj na záchranu, aj na kontrolách, všetko je označené. Len pozitívne dojmy. To je 8. ročník, myslím, no. A myslíš, že to spojilo tie doliny nejak takýmto štýlom? Ja si myslím, že hej. Tento rok sa pripravuje a uvidíme ako do budúcna. 3 veľké skupiny organizátorov a myslím, že si rozumieme a že ten pretek má budúcnosť. A prídete budúci rok? Jo, asi určitě jo. Mně se to líbilo, že jo. Děkujem, do zobačenia za rok. Za rok, vedeme na Brna. Keď idú maturantky mestom, cítim vôňu omamnú. Potreboval by som na počkanie, yes, aspoň o pár rokov omládnuť. Vždy, keď idú maturantky mestom.
get a good feeling, yeah. Get a good feeling, yeah.